Takže čaute, čaute, ja som Andy a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk. A dnes tu máme takú ďalšiu zaujímavú hru s názvom Beaver. Je to demo verzia. No a je to vlastne hra, kde utekáme z Československa asi. Takže uvidíme, čo to je vlastne. Hovorím, je to iba demo, takže uvidíme, kam sa dostaneme a ako to bude aj s príbehom. Či tam nejaký je, alebo ako to je vlastne. Máme tu popísané ako ovládanie, ako funguje, takže šípkami ovládame, space, medzerník je ručná brzda, pravé CTRL sú svetla, escape a auto stojí je pauza, myškou sa rozhľadáme po okolí a ľavé tlačítko myši znamená interakciu, takže asi tam bude niečo, že možno budeme tam aj niečo robiť, uvidíme. Čo je tako v tejto hre zaujímavosťou, tak proste riadíme Škodu 120, takže ako vidíte už podľa obrázku, alebo buď 120 alebo 105L, teraz presne neviem. Ale vyzerá to zaujímavo, takže poďme na to, dáme play. A few moments later. Tak. Nachádzame sa v našom aute, ako vidíme. Ten zvuk nevyzerá byť úplne taký možno reálny, ako je na 120 alebo na 105. Tak, zapneme svetla. Práve CTRL. Tak. No, teplota blízko stovky, super. Tak, pridávame plyn. Je to také aj zaujímavé počasie, taká jak hmla, alebo také zvláštne sichravé počasie. No, interiér, keďže je tma, nejak moc nevidíme, vidíme iba tú prístrojovku. Myslím, že sa dá pozrieť, malo by sa dať možno pozrieť aj zvenku, alebo asi je to iba znútra. Máme takto, výhľad z prvej osoby. Tak, poďme na to! Aj zvuk celkom v pohode, musíme niekde nájsť cestu. Á, cesta. Pôjdeme tady, ale toho skúsime, možno. Trošku to auto sa tak horšie ovláda, trošku ide viacej do šmiku. A musíme si dávať pozor, aby sme aj niekde nezapadli. Ako presne teraz. A few moments later. Tak. A dostali sme sa, hurá. Tak tuto tá cesta asi nevedie nikam. Vedie ešte tuto dole. Môžeme tam pozrieť. Tu je križovatka. Skúsime ísť tady to. Ups, to nebolo v pláne. Trošku to auto dosť šmíka. Takže to potom aj tak vyzerá tá jazda. Tá ovládateľnosť je trošku horšia, ale celkom sa to dá zvládnuť. Celkom to ide v pohode. Oh. Spravili sme tam hodiny, trošku sme vrazili do nejakého stromu. Takže úplne super. Tam sú nejaké svetlá. Možno tam niekto bude. Oh, tam sú jakési ľudia. Nevyzerajú moc dobre. Ej! Idú asi po nás, musíme rýchlo odtiaľto vypadnúť. No. Tak priateľsky nie sú rozhodne. Asi nevypadali podľa toho výzoru. Musíme ísť hlavne opatrne.
Tak, skúsime ísť sem. Taká rozbitejšia cesta. Ale možno sa im aj vyhneme, uvidíme. Stále nás prenasledujú, to vôbec nie je dobré. Oh. No, zabili nás. Úžasne. Takže vieme, že určite nie sú priateľskí. A musíme vymyslieť, ako im uniknúť. Lebo pravdepodobne to je asi jediná cesta okolo tej továrny. Tesne trošku do stromu, jasne. No tak poďme na to. Skúsime tam znova prejsť. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ako to auto má fakt zaujímavú ovládateľnosť. Že fakt sa to približuje k reálnemu ovládaniu 105-ky alebo 120-ky pomaly. Tak zhasneme svetlá. Tu si ich asi rozsvietime, pretože aj tak nič nevidíme skoro. Skúsime ísť po tejto ceste hlavnej, uvidíme, kam sa dostaneme. Ou, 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 ou. No tak, poď, poď, poď. Ďakujem. Nám pomohli, trošku. Aj keď sú úplne, že nie priateľskí, ale... Trošku nám pomohli, super. Bo zaujímavá atmosféra tejto hry. Určite. Zaujímavé počasie. A celkovo aj to prostredie. Ono je to taká adventúra spojená skôr s hororovkou, takže... Vyzerá to byť zaujímavé. Ako spomínam, je to zatiaľ iba... Demo verzia, takže nevieme ani plnú verziu, čo to bude zač, takže... Tak, poďme. Musíme im utiecť. Nestabilita tejto škodovky ma úplne znervozňuje, no. Vidieť, že nie je to úplne stabilné auto. A ešte aj oni sú úplne úžasní. No, sú pred nami, super. Tak, obehli sme ich. Ako nevyzerajú priateľsky, takže nechcem im tam skončiť úplne v pazúroch. Takže skúsime ísť ďalej. A keby sme sa im najlepšie stratili... Oh. Ako hovorím, je to demo verzia. Zatiaľ ani tie zvuky nie sú vychytané ešte. No, úplne super. Oh. Super, a zabili nás, no. Takže... Majú nás za účel zabiť, no aspoň to vieme. Tak skúsime to ešte raz. Ale už sme tentokrát na tom boli lepšie, že sme aspoň prežili nejakú tú dobu. Skúsime potom ísť tam, kadiaľ sme išli tú prvú cestu úplne. A možno sa ani tam aj strasieme, takže uvidíme. Sice nie je tá cesta úplne boh vie jaká, pretože... Tá cesta je horšia než táto klasická. Ale skúsime ich tam striasť, možno budeme mať šťastie, takže...
pôjdeme asi tou cestou, tou takou polnou. Zasneme svetlá. Tokyo Drift. No, vždy nás zbadajú proste, dobre. Skúsim ísť po tejto ceste. Možno budeme mať viacej šťastia. Pozor, kaluš, dobre. Pozor na kaluže, OK. Hlavne sa nezaraziť niekde do stromu. Skúsim ísť zatiaľ rovno. O, tam niekto bol, videli ste ho. Niekto s lampášom, takže... Keď nás títo nebudú prenasledovať, by sme sa tam mohli vrátiť. Pokiaľ sa nám to vôbec podarí. No stále idú po nás a približujú sa. A few moments later. Tak, oni sa tam zarazili do stromu, takže... No, už sa otočili, sakra. Ty vole, sú fakt hnusní, no. Chcú nás vyradiť. Úplne nepriateľskí ľudia. Ako vôbec nie sú priateľskí. To sa mi vôbec nelúbi. Nemôžu sa zaraziť niekde do stromu? No. Ježišmaria. Oh. No, tak toto už máme spočítané. Čože? My máme kmeň v aute. Úplne super. No už idú po nás. Ježiši, tí sú nepriateľskí. Diskotéka, no. Tak vyskúšame to ešte jedenkrát. Uvidíme, zapneme svetla. Ako dobre by bolo, keby časom napríklad to pridali v tej hre, aj to, že by nám napríklad ubúdalo palivo, alebo by sme takéto veci museli riešiť, alebo napríklad, že by sa prehrieval motor. Bolo by to veľmi zaujímavé. Uvidíme, či to časom pridajú a či sa dočkáme aj finálnej verzie tejto hry. Takže... Bolo by to fakt zaujímavé. No. Rovno sme sa tam tak zarazili, že... Úplne úžasne. Rovno aj do stromu, super. Sme nabrali strom. No. Idú stále po nás, no, uvidíme. Tam bola tiež odbočka. Tak poďte naspäť, chlapci. Super, trošku sme do nich ťukli. Dostali sme sa na polnú cestu. Uvidíme, kam sa dostaneme. Keby sme im ušli, to by bolo najlepšie. Ale neviem, či sa nám to... Ow! Ow! Ježiši, tí sú strašidelní, fuj! Poď odo mňa preč! Ani neviem, kde to sme vôbec. Oh.
To je jakási divná cesta. Čo to je za cestu? To ani nie je cesta. Kde to vlastne sme? Ale tuším, nás neprenasledujú. Tak, skúsime sa odtiaľto dostať. Oh, fakt divná cesta. Bo to je nejaký bug asi. Ako hovorím, je to ešte demo. Pretože je tu iba plno vody. A asi sme pri tej firme, kde sme. Kde sme išli naposledy, ale... Nie som si vôbec istý. Takže skúsime sa vrátiť. A uvidíme, kam sa dostaneme. Uvidíme, či sa vôbec dá odtiaľto dostať. Že kam sme to vôbec spadli, ale... Lebo... Tí ľudia nás zrejme už neprenasledujú. Asi to vzdali. Takže to skúsime tuto. No, dostali sme sa konečne na normálnu cestu. Zbavili sme sa prenasledovateľov, ale teraz neviem, či ideme dobrým smerom, aby sme na nich nenatrafili. Že by sme išli tam? Môžeme to skúsiť. Nie som si úplne istý, či ideme dobrým smerom. Ideme radšej s vypatými svetlami, pre istotu. Keby sme našli toho pána s tým svetielkom, s tým lampášom, kto vie, čo od nás chcel. Tuto by som asi ani neviem, či išiel. Pretože toto vypadá byť dosť také opustené. Pôjdeme ešte túto kúsek ďalej. Toto asi ani nikam viesť nebude. Vrátime sa naspäť tam dole. Takže tu toto otočíme. A pôjdeme naspäť tam dole pohľadať toho človeka s tým svetlom. Možno sa nám ho podarí nájsť, keď sme ho tam raz videli. Hlavne niekde nezapadnúť. To sa nám práve teraz podarilo. Super. A few moments later. No sakra, už nás našli. Takže sme tu skončili. Bohužiaľ, už nás majú. No. Ježišmaria, to sú obludy. Fúj bože. Oh, no. Tak sme skončili. Našli nás, no. Keď sme im aj snažili sa ujsť, vlastnou chybou sme zapadli. Takže dopadli sme tak, ako sme dopadli. Ja sa pre tento diel s vami lúčim. Napíšte mi dole do komentárov, či sa vám táto hra ľúbila. Ako vidíte takýto koncept takejto hry. Ak sa vám videjko páčilo, ohodnoťte ho lajkom. Ak nechcete prísť o ďalšie nové videjka o takéto zaujímavé veci, tak si hoďte na mojom kanále odber. No ja sa s vami lúčim. Čaute!